pozdravujem vás milé dámy a poprípade aj páni do vašich obývačiek, priamo z mojej obývačky, kde si dneska zacvičíme cvičenie s názvom Fit in Spirit už niekoľkatý krát a ak ste s nami cvičili aj minule, tak máte určite takú svalovicu, ako máme aj my. Dneska opäť kardio cvičenie, trošičku spevnenie tela, teda posilovanie, ukončenie celého tréningu jogou, relaxáciou, kde sa vždycky naučíme nové pozície alebo teda nové asany. Dneska so mnou cvičia tieto krásne dievčatá, Deniska a Ľudská. A máme pre vás pripravený super tréning, plný dynamiky a zapotenia sa. Takže poďme na to, teším sa. Nádych. A výdych úplne dole. A výdych úplne dole, posledný krát. Do popreku nádych. A výdych úplne dole. Strana. Dole. Dýchaj. Pomaličky sa rozcvičuj, máš čas. 2, 3, ešte jednu. A raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vytoč koleno, dnu. Poď, koleno, dnu. A raz, 2, a 2, 2. V tempe raz a 2. Vytočko, 2. Koleno, zasekni zadok, 2. Ešte jednu, drž a Sedem, 8, vytoč, ruky, spoj, vytoč, spoj, vytoč. Výborne, ešte jednu. Ruky sú v pravom uhle, výborne a pesť. Toč, vytačaj trup, toč, krásne, pôjdeme teraz v tempe a 7. Hop, hop, vytoč, raz, 2, 3, super, pekne veselo, 2, 4, 5, 6, 7, zmena a dotkni sa zeme. Dotkni sa zeme alternatívne, pokiaľ samozrejme môžete. A vymeň. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ešte raz. 2, 3, 4 a 5, 6, 7, Peruj, 2, hop, raz, 2, 3, 4, 2, 5, 6, 7 a 3 a 4, poď, raz, k sebe, napni svaly, 2, poď, a 3, hop, výborne, sme do podrepu, hore, ťahaj, hore, ťahaj, super, poď, ešte drž, peruj, drž. Peruj, ťahaj ruky raz, 2, 3, 4 a krok, krok, lusk, hop a raz, a 2, 3, 4, zakroč nohu, hop, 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 hop a raz, 2, 3, 4, výborne a zmena a vpred, a vzad, vpred, a vzad, vpred, a vzad, dlhší krok, poď v tempe, raz, a 2, a 3, a 4, drž, hop, 2, 5, 6, druhá noha pomaly, a 2, hop, pevne ruky, 2, poď, raz, 2, poď, hop, v tempe, a raz, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, 7, 8, a chôdza. Výborne, vydýchame sa, natiahneme sa opäť hore, a výdych. Zostaneme v tejto pozícii. A hore, strana, stiahni, strana, stiahni, drž podrepe, hop. Pridaj ruky, raz, spolu a raz, spolu, výborne, pridaj. V tempe, 5, 6, na jednu nohu, raz, a 2, a 3, a 4, 5, 6, striedaj, noha, hop, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, v tempe, poď, a raz, a 2, 3, 4, 5, 6, zmeň, krok, pôjdeš slide, spolu, a slide, spolu, a hop, 2, 3, v tempe, a raz, 2, slide, hop,
a 2, slide, hop, 2, 5, 6, 7 a hlava, dole a hore, dole a hore, dole a hore, výborne, dole, prehni chrbát, hop, prehni chrbát, v tempe a raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, vytiahni chrbát hore, zagulať, 5, 6, 7, 8, zad, zostaň dole, hop, zostaň v plie a raz, 2, pomaličky, zbližuj nohy, hop, 2, hop, krásne, ešte drž, a raz, 2, nohy zostanú pri sebe, ruky dole, ťaháš hore, ťahaj, uvoľni, ťahaj, uvoľni, ešte poď, raz, uvoľni, raz, vysvetli chrbát, hop, 2, 5, 6, do strán, a raz, a 2, plie, a 2, dole, hop, a 2, ešte jednu, 5, 6, ešte, a raz, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, 7, 8, švihadlo, skáč, drž, dýchaj, poď. Výborne, ide vám to úplne super, som o tom presvedčená. Ešte poď. A drž. Hop, spolu, hop, spolu, hop, a tempo. Strana, strana, stred, hop, strana, stred, hop, strana, stred. Výborne, iba preskoč, hop, preskoč, hop, preskoč, hop, preskoč, a hop, preskoč, drž, tempo, zrýchli, a 2, a 3, a 4, 5, 6, 7, 8, výborne. OK, natiahneme sa do strany. Pohľady hore. A vymen strany. Pohľady hore. Pod pazuchou. Uvoľni. Zakloníme sa dozadu, takže sa chytíme v pás. V páse. A prejdi dopredu. Krásne. A ešte raz plynule vzad. Vyroluj chrbát. A zakloň sa. V strede. Super, spojíme nohy. Natiahneme sa hore. A na stranu. Opäť pohľad hore. Späť. Hore. A na stranu. Uvoľníme ruky. A čo takto si ísť troška zaposilovať? Poďme na to. I wake up, I wanna dance. So as long as I got my friends, I'm better, I'm better, I'm better. Missy so hot, I'm from VEA. The car that I drive be Ferrari. My clique is so thick in the buzz, they be hollering. Pokiaľ máte teda karimatky pripravené, tak prejdeme na dnešnú sekciu posilovacích cvičení. Najprv vám teda toto cvičenie ukážem a potom ho pôjdeme klasicky spoločne v tempe. Láhneme si teda chrbátom na karimatku, snažíme sa tlačiť kríže, lopatky aj ramená k zemi, hlavu nemáme zaklonenú, ale vystretú, pozeráme sa smerom hore do stropu, alebo na nebo, ak náhodou cvičíte vonku. Pokrčíme jednu nohu, položíme ju na celé chodidlo a druhú nohu zdvihneme kolmo hore. Na špičke, alebo teda na chodidle je flex a nohu zdvíhame cez bedrá a cez vlastne stehno druhej nohy hore. Kmitame v tejto pozícii a snažíme sa pretlačiť teda čo najviac páňov vpred, ale držíme samozrejme lopatky a ramena stále na podložke. A ideš. 5, 6, 7, hore. Raz a 2, 3. Koleno vystri. Raz. Vydržíme aspoň tých 30 sekúnd. Poď. Ťahaj. Raz a 2. Stiahni brúško, hop. A 2. Ešte poď. Poď s nami. Vydrž, nepokladaj tú nohu. Ešte vydrž. Hop. Dýchaj pri tom. A raz. A pomaličky uvoľni na karimatku. Vytraz nožky.
Jump out like skirt, yeah. A ešte sme samozrejme neskončili. Ideme to aj na druhú nohu, takže ju vystreme. Zase je na špičke, teda na chodidle flex, koleno je vystreté. Priprav. 5, 6, 7, 8 a hop. Ťahaj. Ťahaj. Stiehnom druhej nohy. Poď. Ešte vydrž. Vydrž, prekonaj sa. I got food in my dining room. Dýchaj pri tom. I'm better. Tonight Ešte day poď. another chance. Ešte poď. I wake up, I wanna A dance. pomaličky So as long as I spúšťame. got my friends, Super, vytraseme opäť. Missy so hot, I'm from Krásne, vystreme nohy na chvíľočku, nech sa uvoľnia. my clicky so taking Tiež the ich buzz, they be skúsime hollering and whistling tak every like spontánne that. uvoľniť. Man, I'm 3000, I'm Dobre, prejdeme na druhé cvičenie. Ďalšie cvičenie budeme vykonávať na bruchu, kde budeme udržiavať nohy na nártoch a stehná a kolena sú teda celou plochou na zemi. Zdvihneme sa iba čiste ťahom v krížoch svalmi do pozície hore. Ruky natiahneme dopredu, ťaháme naše telo hore iba cez kríže. Stiahni. Hop. Stiahni. Hop. Žiaden externý tlak, iba vlastnými svalmi sa ťahaj hore. Posilme chrbát. Týmto spôsobom potom ruky položíme na karimatku, dlaňami dole a zdvíhame sa iba hore. Snažíme sa nedotknúť sa dlaňami karimatky. Niekoľkokrát budeme takto pérovať. Priprav sa, ruky sú teda vedľa tela, nohy sú spolu a 5, 6, 7 a hop a stiahni. Raz a stiahni. Ešte hop. Hlava je v rovine. Hop. Výborne a poď. Ťahaj ten chrbát. Hop. A stiahni. Hop. Výborne, ešte držme. Ešte chvíľočku a poď. Super, babi, vládzeme? Dobre. Aj to cvičíte, lebo tak vyzeráte neúnavne. Ešte chvíľočku. Super, a uvoľníme pomaličky na podložky. Hlavu položíme na stranu. Uvoľníme trošičku kríže. Vydýchame sa. Super, prejdeme do ďalšieho cvičenia. Opäť sa zdvihneme silou našich svalov v chrbáte hore. Ruky zdvihneme od podložky zhruba takých 20 cm a pomaličky kmitame hore. A poď. Výborne. A zase skúsime aspoň tých 30 sekúnd. Ak vám je toto tempo príliš rýchle, môžete kľudne spomaliť ťahom. Nesil, neprepínaj, tak ako ti chrbát dovolí, ale snažíme sa ho čo najlepšie posilovať. Výborne, ešte vládzete? Poďte. Super, drž. Hop. 2. Ešte chvíľočku. Ťahaj. A raz. A 2. 3. A pomaly uvoľni. Otočíme hlavu na opačnú stranu. Chvíľočku si vydýchneme. Uvoľníme chrbát, kríže, sedacie svaly a trošku aj stehna. Super. Dievčatá, poprosím vás, otočme sa teda na chrbát. Ja zatiaľ ukážem ďalšie cvičenie, a teda posledné, kde si ľahneme opäť na chrbát a zdvihneme nohy do 45 stupňového uhla. Ruky natiahneme vpred, dlane smerujú k sebe. Sú zhruba na šírku ramien. Z tejto pozície pôjdete jednou nohou vpred a druhou rukou vzad. A zmeň. Výborne, východzia pozícia ostáva a zmeň. Opačná ruka a noha sa nehýbu. Super. A posledný krát, ukážka. A vráť. 30 sekúnd a poď. Raz. Vráť. 2. Vráť. Krásne. Raz. Ešte drž. Cít, ako spaluješ všetok ten tuk. Napínajú sa ti aj brušné svaly. Pracuješ aj nohami, dokonca aj rukami. Snažíme sa držať lopatky na zemi, nezdvíhať sa, hlava je takisto na podložke. Ešte vydrž, poď v tomto tempe. Ešte poď. A posledný krát na opačnú stranu. A zastav. Výborne, spustíme nohy dole. Uvoľníme sa, vytrasieme sa. No a keďže my máme práve toto cvičenie už za sebou, tak prechádzame do našej obľúbenej časti a to je yoga. Poďte.
Keď ste sa pohodlne usadili na karimatkách, tak teda prechádzame do jogy. Dneska sa naučíme jedno ďalšie dýchacie cvičenie, ktoré sa nazýva Kapalbhati Pranayam, v preklade žiarivá lebka z indického jazyku, teda sanskritu. A práve toto cvičenie je nielen blahodárne kvôli tomu, že vďaka dýchaniu sa nám okysličuje krv a samozrejme, že máme tým pádom viacej energie, ale hovorí sa, že práve toto cvičenie pôsobí veľmi blahodárne na našu tvár, na našu krásu a na naše vnútorné vyžarovanie. A aj keď pôsobí možno trošičku dynamickejšie, tak je práve pre uvoľnenie a rozdýchanie tej rozbúrenej mysle. Takže sadneme si buď do pozície Sukhasana, ktorú už poznáme, ako keby teda turecký set, alebo po novom už vieme aj polovičný lotosový set, kde zdvihneme jednu nohu nad druhú, spodnú nohu samozrejme pritiahneme čo najbližšie k pánve, vytočíme chodidlo smerom hore, snažíme sa ťahať koleno dole, výborne. Pozícia prstov, teda mudra, ktoré budeme dneska práve praktizovať toto cvičenie dýchacie, je, že palec smeruje hore, ako keď sme ukazovali super, alebo OK. Spodná ruka, dlaň ide pod palec a presne túto pozíciu umiestnime zhruba do oblasti podbrúška alebo nášho pupku. Výborne, vystreme chrbát a kočky vy kľudne môžete aj zavrieť oči. Ja sa budem snažiť teda rozprávať, aby ste plynule vnímali zároveň aj cvičenie. To znamená, dýchanie, pranayama, ktorú budeme praktizovať, prechádza dýchaním v nose, teda cez nos, nedýchame ústami. Prudko vydychujeme vzduch, pričom stiahujeme brušnú dutinu donútra. Následovne, pozriem, ukážem vám najprv. To znamená, že pri každom výdychu je kontrakcia brušnej dutiny donútra. Je možné, že po niekoľkých sekundách sa nám začne trošičku točiť hlava, ale to je prirodzené a v tom prípade treba na chvíľočku prestať a ustaliť svoje dýchanie. Pôjdeme samozrejme toto cvičenie iba chvíľočku a kľudne ho môžete praktizovať opäť niekoľkokrát za sebou s krátkočkými prestávkami pomedzi. Výborne. Snažíme sa vydychovať vzduch, teda ten výdych pri kontrakcii brucha, čo najsilnejšie, tak silno, ako túžime žiť a ako túžime mať životnú energiu. Takže opäť teda pozícia. Výborne, pripravíme sa a poď, dýchaj. Výborne, zadržíme dých pri poslednom nádychu. Stiahneme hlavu dole. Trošičku ako keby sme priškrtili štítnu žľazu a na chvíľočku v tomto nádychu zadržíme vzduch vnútri. Chvíľočku vydržíme bez dýchu. Výborne, tlač bradu a pomaličky vydýchni, zdvíhaj hlavu hore. Výborne, uvoľníme teraz ruky, položíme ich na stehna. A ďalší cvik, ktorý dneska budeme robiť, je natiahnutie sa do strany, dlaňou sa dotýkame podložky, ruka hore a úklony zo strany na stranu. Výborne, na druhú stranu. A ešte raz vymeň. Aj lakeť je na zemi, pokiaľ môžeme. A predstavujeme si pri tomto cvičení, že tak ako nám prichádzajú rôzne situácie do života, tak práve týmito úklonmi vyžarujeme, stelesňujeme to, ako sa týmto situáciám dokážeme prispôsobiť. Ešte raz. Výborne. A uvoľníme. Prepletieme teraz prsty do tejto pozície, ale dáme ich za chrbát. Vypneme hruď, hlava a teda pohľad je vpred. A predkloníme sa pomaličky s výdychom čo najnižšie ako môžeme. Snažíme sa dotknúť sa čelom zeme, alebo teda podložky. A ruky zdvíhame čo najvyššie hore. Chvíľočku zotrváme a pomaličkou rotáciou sa vytáčame zo strany na stranu. Ešte drž. Už výborne, vráť sa pomaličky hore. Nádych, ruky spustí dole, výdych. Opäť s nádychom zdvíhame ruky vzad, vypneme hruď, lopatky tlačíme k sebe, ramena dozadu, predkloníme sa s výdychom. Ostaneme teraz bez rotácie
A práve týmto cvičením si skúsime predstaviť, že symbolizujeme našu schopnosť súcitu, pokory a jednoduchosti. Zdvihneme sa z tejto poklony alebo predklonu hore a uvoľníme ruky. Trošičku uvoľnite prsty. Výborne, posledná pozícia. Ruky dáme za chrbát. Prsty smerujú od tela von. A s nádychom sa zakloníme tak, že zdvihneme bedra, páňou prehneme sa, zakloníme hlavu. Kolena sú na zemi. A len chvíľočku dýchame. Aj keď to bolí, ťahá, musíme si vybudovať povolenosť. Práca s výdychom, opäť na karimatku. Výborne. Práve týmto cvičením zase symbolizujeme alebo skúsme vyžarovať v našej mysli našu schopnosť čeliť a postaviť sa k veciam v našom živote s hrdosťou a s láskou k sebe. Takže ešte raz nádych, pretni hruď, otvor srdce, zakloň hlavu. Vydrž. Skús dýchať, nezadržuj dých. A pohodlne sa vrať na kerimatku. Dobre, postavíme sa teraz. Prejdeme do ďalšieho cvičenia v stoji. Dneska sa naučíme techniku cvičenia Surya Namaskar, alebo teda pozdrav slnku, ktorý ste pravdepodobne už viacerí z vás aj cvičili, alebo ste o ňom minimálne počuli. A toto cvičenie má naozaj veľmi veľa variant, ale my sa dneska naučíme takú základnú rišikešskú zostavu, ktorá sa skladá z 12 prvkov alebo 12 krokov. Takže postavíme sa na hranu karimatky, pretože pôjdeme krokom dozadu. Ruky sú spustené voľne popri tele a s výdychom ruky spojíme pred hruďou do pozície namaskar. Lakte sú čo najviac dole. S nádychom sa zakloníme, tak ako nám to samozrejme kríže a telo dovoluje. A s výdychom a hlavou medzi rukami prechádzame dole. Ruky položíme vedľa chodidiel, prsty smerujú von. Zakročíme pravou nohou dozadu, čo najdlhší krok, tak, aby nám koleno neprečnívalo špičku nohy a chodidlo. Výborne. Zadné koleno je vystreté, pozrieme sa hore, nádych. Prehni chrbát. Výborne. Prejdi do pozície kumbhaka, alebo teda doska. Spevni celé telo. Polož sa na kolená, nohy sú stále na špičkách. A pomalým výdychom najprv schádzaš hruďou k zemi, lakte tlač k sebe, nie ďaleko od tela. Položíme nohy na narty a s nádychom sa zdvihneme s vystretými rukami hore, pohľady tiež hore. Prehni chrbát. Nohy tlač na podložku, takisto bedra. Výborne, cez kolena prejdeme s nártou opäť na špičky a prejdeme do pozície bez hľadiaci dole. Snažíme sa držať nohy, chodidla celou plochou na podložke. Ľavou nohou teraz opäť vykročíme medzi ruky a pohľad hore. Koleno je kolmo a zadná noha, koleno je vystreté. Pritiahneme teraz pravú nohu k ľavej. Spojíme chodidlá. Ruky sú pri chodidlách, dlane. A pomaly sa zdvíhame hore. Hlava je opäť medzi rukami. Záklonný nádych. A s výdychom sa dotkneme najprv čela, potom hrude. A ostaneme chvíľočku stať. Super, uvoľníme ruky opäť vedľa tela a pôjdeme toto cvičenie trošku v rýchlejšom tempe. A prizvukujem, opäť je veľmi prospešné toto cvičenie opakovať niekoľkokrát za sebou a najlepšie, teda už podľa názvu, niekedy pri východe alebo západe slnka. Takže pozdrav slnka, Surya Namaskar, poďme trošku rýchlejšie. Nádychni sa. S výdychom
Nádych, záklon. Výdych dole. Dýchaj iba nosom. Nádych, pravá noha vzad. Zadrž dých, doska. Na kolená. Spúšťaj hruď. Zadok je hore. Výdych. Nádych. Prehni chrbát. Výborne. Na kolená. Prejdi do pozície psa. Výdych. Ľavá noha. Nádych. Prehni chrbát, pozri sa hore. Výdych. Spoj nohy. Pritiahni sa nohám. Nádych, záklon. Výdych. Ruky spust vedľa tela. Výborne. Super. Cítim sa veľmi uvoľnene a príjemne a teda dúfam, že aj vy. A už sa veľmi teším na budúci týždeň, na ďalšie cvičenie Fit in Spirit. Dievčatá, ďakujem vám ešte raz veľmi krásne, boli ste super, aj vy ste boli super. Majte sa krásne, príjemný zvyšok dňa.